asistencie tento raz určite pri srdci nehriali. Na Slovensku sa už dlho zaoberáme tým, ako vychovať fanúšikov, ktorí si mýlia športové ihriska s bojovým poľom. V Zámori s tým problémy už dávno nemajú. V Kanade a Amerike vrcholia zápasy hokejovej play-off. Napätie a nervozita stúpa nielen medzi hráčmi, ale aj divákmi. V play-off sa tu stretávajú fanúšikovia nielen z Ameriky, ale aj Kanady, ktorí precestujú niekedy aj tisíce kilometrov. Polícia však nemusí situáciu skoro vôbec monitorovať. Ľudia prichádzajú či odchádzajú kultivovane. Svoju energiu si totiž vybíjajú na štadióne a pri tom, čo je pri dave nezvyklé, tolerujú vás či vašich priateľov. Nemusíte sa tak vôbec obávať o vašu bezpečnosť a na hoci ktorý zápas môžete prísť aj s malými deťmi. Nevidím v tom problém, prečo by nemali ženy a deti chodiť na štadióny, veď šport baví všetkých a ich. Tuto v Amerike sú tie štadióny kvalitné, sú tu usporiadatelia a keď sa niečo stane, tak hneď ťa vyhodia, takže každý vie, ako sa má správať. U nás to je bohužiaľ iné. U nás tie SBSky sú ľudia v dôchodku a proste každý si robí, čo chce. A takže teďka posledný zápas vo Vancouveru, vlastne to som tady 8-9 let a nikdy som nevidel kelímky nebo pivo na lede až ten minulý zápas, takže to taký bol nieco pro mňa novýho tady na Európe, som bol na to zvyklý. Odpoveď na otázku, ako usmerniť našich slovenských fanúšikov, nepoznajú ani sami hokejisti. To je ťažká otázka, určite o tom mluví doma i na Slovensku a ti lidi, co s tím mají co dočinění, určitě budou dělat všechno, aby to vyprchalo od nás. Jediný, kto sa teda v národnej hokejovej lige bije, sú paradoxne hokejisti. Peter Minárik, Miro Lukáč, Televízia Joj, Detroit.